Dielo, ktoré sa realizuje, sa nachádza v areáli Herlianského gejzíru, čo je prírodný úkaz podobne ako striedanie zamračených a slnečných dní, na ktorých sa niekedy čaká, niekedy prichádza za nevyspytateľných okolností, niekedy neprichádza vôbec. Dielo je o nejakých cykloch prírody, o tom, že gejzír sa vracia, oblačnosť sa vracia, človek sa pominie, kameň sa premení na nejaký opracovaný výrobok, až kým ho zase nerozmelní nejaké počasie, ktoré pracuje každým dňom na tom, aby sa opäť obracal v prach. Zároveň je to aj niečo, čo sa snaží hovoriť ako keby jazykom nie ľudí, jazykom krajiny. Je na jednej strane aj nejakým užitkovým predmetom, slnečnými hodinami. Tá funkcionalita slnečných hodín je aktivovaná až po vstupe človeka a je to práve tieň človeka, ktorý stojí na vyznačenom mieste tejto dlažby a tento tieň teda určuje čas. Prostredie by malo mať aj nejaký detail, nejakú kvalitu, ktorú keď má, tak sa na ľudia radi vracajú a cítia sa celkovo lepšie.